Šokujúce odhalenie. Progresívci ako tajný kumpáni Matoviča? O čo tu vlastne ide? Politická scéna na Slovensku sa opäť otriasa v základoch, tentokrát vďaka odvážnym vyjadreniam poslanca Smeru Daniela Karasa. Ten vo svojom novom videu doslova vybuchol hnevom na adresu progresívneho Slovenska a nezostal im nič dlžný. Povedzme si to na rovinu. Karas nechodil okolo horúcej kaše. Ale čo sa vlastne stalo? Teraz sa tvária ako nevinné ovečky, ktoré práve zoskočili z obláčika a spadli rovno na Slovensko. Rozohnil sa Karas. S prehnanou dávkou irónie priamo obvinil progresívcov z toho, že boli Matovičovi poslušnými prísluhovačmi v čase, keď sa rozvracali štátne financie. Podľa Karasa progresívci sa tvária, že o ničom nevedeli, ale pritom stáli priamo v strede tejto katastrofy. Poslanec ďalej tvrdí, že počas vlády Matoviča lietali miliardy ako žetóny v kasíne. A kto na to celé dozeral? No predsa progresívci, ktorí robili špinavú robotu za svojho vtedajšieho politického šéfa. Karas nešetril drsnými slovami. Kryli všetky tie šialené nápady, ktoré sa zrodili v hlave niekoho, kto mal evidentne príliš veľa kreatívnych nápadov. Karas tiež kritizoval, že títo politickí oponenti neponúkajú nič konkrétne. Do dnešného dňa nepredložili žiadne riešenia, ktoré by zachovali sociálnu udržateľnosť a zároveň šetrili štátne financie, dodal. Podľa neho je smiešne brať ich kritiku vážne, keďže súčasná vláda nemá žiadnu serióznu konkurenciu.